Takže čaute mačky rybičky. Moje meno je Anafis, vítajte v ďalšom tutoriálu, ako pridať svoju vlastnú webkameru do videa a ako nahrať vlastne svoju webkameru a aj keď natáčate hru. Takže ako prvé vám ukážem, ako dať do videa webkameru. Takže ako prvé potrebujete Camtasia Studio 8, ktorú vám dám do popisu videa. Takto by to vám malo vyzerať, Camtasia Studio. A tu na sebe, počkajte, neviem prečo mi ukazuje ten Fraps. Keď ja ho nemám zapnutý. Tak to vám to malo ukázať. A tu máte to, vám doporučujem. Takže ako prvé vyberete video, čo ste nahrávali, ja sebe vyberem. A už tu máte toto video a vy to potiahnete tu na dole na track 1. A keď už budete mať tu na náhradu, vy to dáte na track 2. Tak to spojíte a tak to potiahnete až na koniec. A ako vidíte, už mám webkameru. To sa vám automaticky by vám to malo ísť. A teraz sebe to môžete hocikam dať, tú webkameru. Tu dole, alebo tu a vlastne hoci kde, ale ja vám nedoporučujem dať do stredu, pretože to vyzerá, že váš skin ste vy, to tam tak, ale keď to zapnete ako prvé, pustíte a zase vám to bude opakovať, alebo možno nie, to asi bude tomu, pretože mám slabý počítač, takže si to nevšimajte a musíme sa na to pozrieť na to video, ako by to vyzeralo. Takže mne to ukazuje tak ináč, aj vám by vám malo tak ináč ukazovať. A keď nie tak takisto, tak to znamená to nič. Takže budete už to mať. A hudbu do toho tiež môžete pridať, ale to musíte úplne dole, úplne slabo urobiť a to vám nechcem ukázať. A keď už to budete mať stiahnuté, neviem prečo mi táto myš bliká. Keď už to budete mať urobené, že už chcete už takto mať, dáte si Protection and Share, vidíte? A to vám ide, že MP4, také veci. To sebe nedajte, bo inak vám to nedá sa to dať na YouTube. Tak ja vám doporučujem dať na Custom Production Setting, dáte ďalej, toto Windows Media Video, toto sebe dáte, aby vám to išlo na YouTube. Dáte zase ďalej, Camtasia, toto tiež ďalej, toto dáte tiež ďalej, a keď kliknete dokončiť, alebo tu nám môžete dať i názov, že Logo des Chveli, alebo Chveli, to je jedno. A dáte dokončiť a už sa vám to bude stiahovať. Tak je to malý štvorček a tam budú čísla, že a malo by to vám ísť až do 1, že do 100,0. A vtedy už to budete stiahnuté a keď to už budete mať stiahnuté, táto video vám sa ukáže. Takže to bolo všetko, ako dať z videa toto webkameru a teraz ideme na to, ako natáčať s webkamerou. OK, takže ako prvé pôjdete na Google a napíšete si tam debut a ja vám tento debut dám do popisku videa a dáte dovolenou a ako prvé, keď to stiahnete, vám ide takéto, že screen. To dáte preč, keď chcete nahrávať iba s webkamerou, tak dáte Davis. Počkajte, ja si nastavím kameru. Davis. Ako vidíte, toto som ja. A keď kliknete toto červenú guličku a ako prvé vám ide to, že Record Web Camera S, že AVI, a vám doporučujem dať MP4. A keď dáte túto červenú guličku, tak to už nahrávate. Keď dáte tento štvorec, to už nenahrávate. Takže, keď hrajete napríklad Minecraft, zapnite si prosím vás Fraps, aj tento debut. Ako prvé začnite klikať oboje, ako ja kliknem F9 a potom rýchle kliknem na toto. Alebo rýchle kliknem na toto a budem mať černé pozadie.
A potom klikne F9 a bude mať normálne, že hru pozadí. A potom, keď to všetko zruším, že nahrávanie, dám to do Camtasia Studio 8 a dám to akože webkameru, tak to je úplne jedno, že to je, že keď nahrávate cez normálne, alebo keď hrajete hru, rozprávate tam, zrušíte a tam nebudete mať webkameru a normálne. Takže normálne už to viete, takže haló? Ja, prepáčte, som si myslel, že začal počuť. Takže ak sa to video páčilo, dáte like, odber, dislike, koment a odber. A nezabudnite dať do komentu, čo by som mal za hru natáčať. A majte sa dobre. Piga! Pú!